Vo štvrtok popoludní privítal primátor mesta Ján Danko vo svojej kancelárii riaditeľky dvoch martinských škôl, riaditeľku základnej školy Jozefa Kronera Jaroslavu Pavlovičovú a riaditeľku materskej školy Furdeka Helenu Krnovú. Primátor mesta si riaditeľky pozval, aby im udelil ocenenia a aby poďakoval za ich prácu a úsilie pri výchove detí a žiakov v oblasti environmentálnej výchovy. Obidve školy totiž opakovane získali, respektíve obhájili prestížny medzinárodný certifikát Zelená škola a vlajku medzinárodného hnutia EcoSchools. Ja si myslím, že aj toto je príklad toho, že sú tu ľudia v Martine, ktorí si vážia prírodu, ktorí si vážia životné prostredie a robia ďaleko viacej ako ich povinnosť preto, aby sme tu mali čerstvejší vzduch, aby to bolo zelenšie. Ja som veľmi hrdá na mojich žiakov a pedagógov, že môžeme ich rozvíjať takýmto smerom a že dosahujeme výsledky, ktoré ocenilo aj mesto Martin. Čo si má obyčajný laik vybaviť pod pojmom zelená škola? Tak učíme deti ekologicky myslieť, zaviedli sme aj predmet environmentálna výchova na našej škole a snažíme sa budovať alebo zveľaďovať areál našej školy cez zelené prvky. Musím povedať, že je to moja srdcová záležitosť, príroda, ochrana prírody, tak sa to nejako nastavilo a takto kračame. Ako to funguje práve s tými detičkami v materskej škole? Lebo už možno, že tí žiaci na tej základnej, možno, že je to trošku iné, ale vy v podstate aj tým dnešným dňom dokazujete, že sa to dá. Áno, oni sú veľmi vnímavé. Ide možno o to, akým spôsobom sa to prezentuje, čo sa dá okolo toho robiť a tak určite musia byť tie aktivitky nápadité, aby ich to zaujalo, ale darí sa nám. Program Zelená škola je najväčší certifikačný environmentálny vzdelávací program, ktorý funguje už 20 rokov a zapojené sú v ňom školy zo 67 krajín sveta. Materská škola Furdeka získala prvýkrát prestížny certifikát pred 8 rokmi a odvtedy si jeho zisk obhajuje v pravidelných dvojročných intervaloch. Základná škola Jozefa Kronera sa titulom Zelená škola píši nepretržite od roku 2012. Na začiatku obdobia si vyberieme, ktorú oblasť budeme rozvíjať u našich žiakov. Stanovíme si nejaké ciele, ktoré žiaci plnia počas 2 rokov. Po 2 rokoch nás prídu skontrolovať ľudia zo Živice, zistia, či sme splnili cieľ a na základe toho buď získame vlajku zelenej školy, alebo nezískame, obhájime si titul. Zatiaľ sme si každé to certifikačné obdobie obhájili titul, čo som veľmi rada. Teraz sme nastavení na program Voda. Minulé 2 roky, čo sme obhájili teraz titul, to boli odpady v prírode. Takže všetky aktivity boli týmto smerom. Ja neviem, napríklad zakopávalo sa niečo do zeme, potom sa sledovalo, ako to rastie. Boli sme vyčistiť, boli sme v skanzeme, čistili sme lesík, čo sú okolo nás. V škole v prírode sa venujeme tejto téme veľmi, akože by som povedala, veľmi vážne. Ja som rád, že tu máme 2 školy, ktoré už dlhodobo získavajú ocenenia v tomto smere. A verím, že aj dnešný deň bude takou iniciatívou pre ostatných, nielen školy, pre ostatných školách, ale aj pre ostatných občanov, ktorí, myslím si, môžu urobiť aj bez nejakých veľkých finančných nárokov, nákladov, ďaleko viacej preto krásne prostredie, ako robíme doteraz. A zrejme je dôležité začínať od tých úplne najmenších. Ja si myslím, že naozaj sú to drobné veci, vysadiť nejakú záhradku, v podstate zasadiť nejaký maličký stromček a proste naozaj drobnosti, pokiaľ sa rozšíria plošne, znamenajú strašne veľa. Čo je na týchto 2 školách vzácne, oni sa nie len dlhodobo píšia prestížnym titulom Zelená škola a dennodenne uskutočňujú aktivity zamerané na ochranu životného prostredia, ale v týchto aktivitách sa navzájom podporujú a spolupracujú.